Takže, dobre, čakajte, ešte si toto musíme ťuknúť. 8, 7, 6, sa mi to sme chodili tu v tej kukurici. No dobre, takže ahoj, ja ťa zdravím pri ďalšom vlogu. Dneska máme 22.8, 7.50, či 7, no 7.50. No a ako vidíte, my začíname s akciou Kukurica, ale s vlekom. Čiže vozíme, zo šľapky sme sa stali od vozca pre zmenu, aby sme zase sa nezbláznili. Takže jazdíme na veľmi rozdrbaných parcelách. Boing, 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 boing. Ňo. Vedúci ide rozbehnúť mašinériu. Je to tady. No. Takže my jazdíme. Mastíme v kukurici. Nachádzame sa pri Trenčíne. Tu už vlastne tie obytovky, to už je Trenčín. Aj keď nejazdíme do Trenčína, jazdíme tu o dedinku vedľa. Takže dreme, dreme. Máme dneska prvú fúru, hovorím, no vedie 7.40, hej, netreba zase šalieť. Ale včera sme vlastne jazdili v také horšie kukurici, lebo zapršalo a nechceli sme na cestu vynášať blato, tak sme vlastne dneska tu rozbehli. Vidíte, valtruľa je poznačená z uvratí a pretínania s tým, že som jak keby som múke robil. No. Sa otočíme. Jazdíme nejakých tých 7-6. Sme tak dohodnutí s vedúcim. Tu je celkom dosť taká aj poschopná tá kukurica. Oproti tomu, ale strašne rozbitá tu je tá parcela, čiže to je zase žiadna sláva až taká není. No. My prvýkrát sme sa včera zaučali podrezačkou, čiže fachčíme. Sa tu vojdáme, vidno, že tu bolo sucho, bo praskliny v kukurici sú neskutočné. Vozíme štyria, my sme tu, ja som tu asi najväčší, vlastne tu bol ešte kamarát kvázi od rána, my sme tu vlastne, ja som tu od včera, čiže od stredy, od pondelka sa tu vozí nejakých 200 hektárov kukurice, všetko tu sú také taštičky vozia, jeden taký väčší pronár, ako my máme tú metaltešku, čo je vlastne za nami. Tak je jeden taký väčší pronár, ale bez nástavby, čiže my sme tu jediný taký. Na nás sa vojde nejakých 35 kubíkov, čo mi je známe. Čiže celkom dosť. Takže vozíme po nejakých, aby som netáral 13-14 tón siláže. Len sa hlupo kipuje, lebo veď uvidíte na jame. Je krytá jama a tým pádom sa dosť tak hlupo robí, lebo nemôžem dvihnúť do maxima. Máme teraz novinku, ktorej sa zaučujem, to je vlastne hydraulická zadná náprava. Musel som sa trošičku navýknúť, naučiť s tým robiť.
aby som vedel, lebo není to také jednoduché. Vždy som na to musel sa sústrediť, aby nám to nejako fajne vyšlo. Tu ešte dosť taká schopná, tá kukurica hore, tam čo mali, bolo nejakých 30 hektárov, to bolo tam nad podnikom, to tam, kde tam kukurica stála. To je aspoň dosť taká poschopná vypadá byť. Nejaké očko kukurici. Takže zase máte zmenu, teraz to je také, celkom bude to pestré na tých vodíkoch, že vlastne každý raz to bude z nejakej inej činnosti, ktorú ste ešte zatiaľ u mňa nevideli, ale tak to býva, keď človek teraz sa štartne na väčší traktor, tak aj tie nové roboty pribudnú. Vidíte, ako teraz podrezačku ísť, uvidíme, čo ešte nám životík prinesie. Ale celkom fajná vlečka, není naša, máme požičanú metaltežku, to je TS18 s takými nastavbami. Tak, celkom fajná vlečka akurát za ten traktorik si myslím. Je taká fajnová. Pôjdeme asi teda ako otočiť, bo tu je dosť taká pobiedná tá súvrať. Nájazd na diaľnicu, či čo to tu je? Máme ešte 100. Pole pekné, trošku stĺpikov, ale dá sa to tu zvládnuť. A tých 7-6, keď sa jazdí, tak trošičku by sme sa mali potom nahlásiť ku chiropraktikovi, lebo to, čo nás tu uhádže, ktorý kto to bude mať v cene. Zbierame po, alebo fúka nám na kásňu Jaguar 860 by to mala byť s, nie, s pick-upom, neviem jak sa to volá, pigline či také niečo, 900, čiže 8 riadok, hej, asi 8 riadok. Takže celkom to aj pribúda, není to jak po šestkovom onom zbierači, bo to by bola iná komédia. Valtruľa ani necíti takto, keď ide po parcele nejaké využitie motora na nejakých 30% pri 1500 otáčkach. Všetko tu máme Jonathany. Máme plnú lečičku. Jonathan ide, kde to je ten väčší pronár. Ináč všetky sú tu také malé vlieky. Zamkneme si nápravu. Hoppy, hoppy. No. A už aj taštičky sa nám vyrojili. Teraz najhoršie čo bude, tak je prejsť na tú cestu, už potom by to malo byť celkom OK. Dáme si to do toho tempomatíku, nech nevyskočíme z kabíny. Tam asi čo si je, to sa obkášajú. Vidíte, všetko sú tu takéto, tie mini megy. To je 9 tona. Taký 12 kubíkov. Čiže čistá fantázia. No dobre. Tu jeme na podnik.
prvou fúrkou. Tento rok strašne rýchlo začali tie siláže, veď máme 20. augusta, kedy my sme ešte takto mlatievali v kľude. Minulý rok sa tak, o takomto čase ešte mlatilo. A tu už proste je dávno pomlatené. U nás ešte stojí jarná pšenica, tak ešte tu vykusneme. A ináč už by sme mali mať všetko. No uvidíme, koľko budem mať kukurička hneď z rána, si musíme napísať, tu máme Shannon, do ktorého si píšeme váhy. Uvidíme, koľko budem mať naša kukurička. Poď Malina. Valtruje dostala už meno, voláme ho Malina. Môže byť, že aj kvôli farbe. Tak, držiame si. Predu máme kukuričku na závaží. My každý vedia, že zbierame kukuričku. Aha, aby sme my vedeli, kde máme závažie. Lebo keď sa pretíname, alebo sa robili uvrate, tak to moc ako si ľudí nevedel, že alebo ani ja som moc nevedel, že kde mám závaží a potom by som ťuknul rezačkára, bocknul by som ho závažím a nebolo by to dvakrát šťastné ťuknutie. Valtruri nedujeme plný kotol, predsa vážime nejakých 30 tón, čiže nejdeme sa tu zase naháňať. No, teraz sme nabehli na takú krásnu cestu, kde sa radšej budeme držať stredom, lebo tá krajnica je taká, jak poďme srať, bohužiaľ. Je úplne sadnutá, kde si dole, tak s to vlečko váľa a ja nebudem sa tu naháňať pre pár hektárov, aby sme prevrátili vlečku do grada, no nie? No a tak keď ide auto oproti, tak už sa uhnúť musíme. Dneska sme mali celkom fresh ránko, 13 stupňov, čiže paradička. Po tých 36-kách, 38-kách minulý týždeň na jame, tak toto je úplne, že mňam mňam tasty. Majú ešte cirok. Neviem, čo s tým cirkom urobiť.
asi najväčší kopček. Vidíme. Do tej D1 spadne väčšinou a už potom na tej D1 drží. Nepáči sa aj ten kopček, môže si podhodiť aj do C-čka, nehovorím, že nie. Ale drží, 1400, a padá. Čo, sme takí ťažkí? Že by prvá fúra bola taká náročná? Vidíme, koľko budeme mať. Vedúci nás nafúkal, jak keby sme boli posledný odvoz. Celkom štreku, lebo to je nejakých isto nejaké 4 km. Som netáral, že koľko, lebo neviem. No, šmikni, vojdi sa tam, no vidíš. Čo tu zavádzaš na tomto na ceste? No tak, ktorí sú takí vegetiaci. Joura. Teraz keď sa rozguľame, diera, na chvíľu budeme brzdiť. Autobusár šikovný, obcháme sa. Jo. Dobre. Je to taká rozbombenejšia tá cesta. Trošičku ubereme. Uberať. Machneme smerovečku, zapneme natáčanie, nech si traktory tam nejaký kvalt zaradí. A my ideme na podnik.